Ďakujem pekne za predstavenie, za uvedenie a za slovo. Ako bolo povedané, v rámci tohto prednáškového cyklu sa dnes teraz budeme zaoberať zmyslami oka, zrakom a konkrétne maľbami typu trompe-l'œil. To znamená, sú to obrazy, sú to diela, ktorých jedným z ich účelov je vlastne klamať oko a predstierať materiál a spája sa to s viacerými v literatúre, v histórii pertraktovanými príbehmi, legendami, o ktorých si čo chvíľa povieme. A toto maliarstvo typu trompe-l'œil a quodlibetu budeme explikovať na tvorbe Eliasa Mögela. Je to v Čechách a na Morave nie celkom známy maliar práve zátiší a tiež portrétnej tvorby, ktorý pôsobil v Uhorsku, predovšetkým v Bratislave. Maliarské námety nízkych priečok akademickej žánrovej hierarchie, teda to, čomu som sa posledné roky snažil venovať. To znamená zátišie, krajinomaľba a výjavy z bežného života, takzvaná žánrová maľba. Tie patria medzi tradičné výskumné témy na poli dejín výtvarného umenia európskeho raného novoveku. Problematika definovania a takého taxonomického zaradenia, takého rozchlievikovania jednotlivých druhov maliarských a úvahy nad ich umeleckou a intelektuálnou hodnotou, tie zamestnávali mysle kritikov, zberateľov a filozofov už v 17. a 18. storočí. A títo autori voči týmto uvádzaným námetovým okruhom nezriedka prejavovali dešpekt. Obrazy klamu majú v európskom maliarstve svojich predchodcov v maliarstve antickom a prvých známych nástenných zátišiach. Dokonca aj legendárne, veľmi známe súťaženie medzi starogréckymi maliarmi Parhasiom a Zeuxidom našlo svoje rozuzlenie práve v čo najpresvedčivejšej ilúzii, nápodobe nehybných predmetov. A tento príbeh sa v literatúre často pripomína práve pri dielách zátiší s motívmi ovocia. Rovnako ako v prípade analogickej, často spomínanej fikcie o súťažení Giotta a Cimabueho, kde sa prvému zmieňovanému podarilo oklamať svojho majstra namaľovanou muchou, ktorú chcel od ohňa. Tak tieto príbehy po stáročia rezonovali medzi aktérmi umeleckej scény. A tí ich pretavovali do výtvarných diel na spôsob tohto prezentovaného obrazu Agnes Vereš alebo príbuzných kompozícií. Agnes Vereš je jednou z vôbec prvých známych žien maliarok z oblasti Uhorska a je z rodiny Verešovcov, pôsobiacej v Košiciach. A vďaka školeniu svojho otca, Štefana Vereša, zvaného tiež Izbigi, prípadne svojich bratov, dokázala maliarka verne zachytiť vplyv osvetlenia na farebnosť, vrátane efektu svetelnej priepustnosti. Pritom Verešová pracovala so zdedenou predlohou, ktorú do toho svojho diela, ktoré máme tentokrát napravo, preniesla pravdepodobne technikou kalko, teda za použitia prerývania. To sme opäť dedukovali na základe technologických prieskumov, infračervenou reflektografiou, skúmaním podkresby. Tento fenomén repetície je v maľbe barokového zátišia veľmi častý a u tých Verešovcov je špecifický tým, že tá hlava rodiny Štefan Michal Vereš, zvaný Izbigi, si vytváral vlastné štúdie, vlastné prípravné materiály
ktoré následne používal viacnásobne, jednak v rámci svojej vlastnej tvorby, ale tiež takúto predlohu zdedila aj jeho dcéra, ktorú vlastne použila v rámci svojho jediného zachovaného známeho diela, ktoré poznáme a ktoré sa dnes nachádza v Miškovci. Maliarská technika podmienujúca fungovanie v literatúre zmieňovaných optických klamov niesla označenie skiagrafia a zakladala sa na práci so svetlom a tieňmi, ktoré dodávali výjavom plastický efekt. Konkrétne išlo o techniku šrafovania za použitia tempery, respektíve sekomaľby. Podľa predchádzajúcich výskumov bol antický výraz chápaný aj ako všeobecnejšie označenie iluzionistických výtvarných diel. Išlo teda o špeciálnu formu mimézis. Optické fyzikálne javy a zmyslové vnímanie recipientov boli a stále sú využívané aj v architektúre. Už od 15. storočia sa za týmto účelom osvedčili iluzívne nástenné maľby a ich variant, kvadratúra. Optické hry s pozorovateľom snažiace sa o navodenie ilúzie, respektíve čo najväčšej realistickosti, nesú súhrnné pomenovanie, ktoré je prepožičané z francúzštiny. To je práve to trompe-l'œil, doslova oklamané oko. Maľby nehybných a neživých predmetov, snažiace sa o optickú ilúziu, pracujú často s opakujúcimi sa námetmi či obrazovými typmi, z ktorých možno abstrahovať pomerne širokú taxonómiu. Možno ich teda rozdeliť na viaceré poddruhy. Jedným zo základných princípov zátiší trompe-l'œil je zachytávanie spravidla vecí nehybných. Zmrazený život a pohyb v zátiši by totiž podľa teórie trompe-l'œil maľby mohol naštrbiť samotnú iluzívnosť obrazu. S optickými efektmi, navodzujúcimi falošný dojem skutočnosti, pracuje aj špeciálny žáner zátišia, ktorý sa nazýva quodlibet. Obrazy tohto druhu sú komponované ako kolmé pohľady na zväčša drevené plochy so zdanlivo náhodne umiestnenými objektmi. Môže ísť napríklad o spodobenie stola, čo je veľmi také typické práve pre Eliasa Megela, alebo skrine z rezaného dreva, kde sú položené či upevnené triviálne predmety, ako sú pera, nožnice, alebo tiež dokumenty, obálky, maliarské a grafické práce, často so zdôraznením ich materiálových daností, napríklad aj ich náchylností k poškodeniu. Vyobrazené objekty nemusia mať žiaden vyhranený zmysel, respektíve nemusia mať žiaden skrytý odkaz a preto pripomínajú skôr náhodné predmety, aké mohol ten súdobý človek, autor prakticky vytiahnuť zo šuflíka. Názov popísanej skupiny maliarských diel vyplýva práve z rôznorodosti zachytených objektov. Latinské slovo quodlibet totiž znamená, čo sa len páči, co je libo. A presláveným majstrom tohto žánru bol záalpský maliar Cornelis Norbertus Giesbrechts, rovnako pracujúci s banálnymi predmetmi, ktoré na význame získali až po ich zakomponovaní do maliarských diel. A v súvislosti s fungovaním quodlibetu ako optického triku možno spomenúť rozprávanie Joachima von Sandrarta, ktorý spomína v kontexte tvorby Sebastiana Štoskopfa iluzívne namaľované zátišie s grafickými listami na spôsob toho, ktoré vidíme reprodukované naľavo. A tento grafický list bol upevnený voskovými pečaťami na drevenej podložke.
Zátišie mal Štoskop maľovať natoľko realisticky, že Ferdinand III sa údajne pokúsil vziať si do rúk jeden z tých iluzórnych grafických listov. Variácie antického príbehu o Zeuxidovi a Parhasiovi, ktoré prezentujú schopnosti nizozemských a nemeckých maliarov. Tie nájdeme aj u starších literátov, ako bol Karel van Mander alebo Samuel van Hoogstraten. Knižne šírené príbehy o úžase oklamaných divákov podnecovali u istej skupiny zberateľov a mecenov umenia záujem o trompe-l'œil obrazy, v ktorých ich kupci hľadali paralelu s tým či oným variantom tej známej starovekej príhody. Jean Vallée Penot a François Xavier Vispré posunuli iluzívne zátišia s maľovanými nápodobami grafických listov dokonca do samostatného, inak raritného žánru, ktorý spodobuje zasa prasknuté sklo. To je práve jeden z tých taxonomických trompe-l'œil variantov, respektíve variantov quodlibetových zátiší. Podľa úvah Viktora Jeronima Stojčicu, pôvodom rumunského historika a teoretika umenia, ktorý sa vo svojich publikáciách venoval okrem iného aj práve metaobrazom a fenoménu prekvapenia. On za tým obrazovým mechanizmom zátiší typu trompe-l'œil videl špeciálny kultúrny jav. Ten nazval The Culture of Surprise a tento som si dovolil voľne preložiť ako fenomén prekvapenia. A Viktor Jeronim Stojčica v tomto ohľade rozoberá využívanie trompe-l'œil techník a obrazovej sebareflexie ako zjavného prejavovania zmyslu a fascinácie umelcov, ako aj jeho kupcov prekvapeniami. Fenomén prekvapenia pritom nie je v staršom umení viazaný len na vizuálnu kultúru obdobia baroka, ale s jeho reflexiami sa stretáme už v antickej literatúre a takmer rutinne bol manifestovaný v západnej Európe už od neskorého stredoveku. Tu treba povedať ešte to, že zátišia, a ešte viac než iné námetové okruhy staršieho výtvarného umenia, sú vďačným terčom nadinterpretácií. Čítanie a obsahový výklad tohto druhu výtvarnej tvorby môžu byť pre diváka náročné, keďže v nich prirodzene hľadá vyšší význam. Napríklad sa zamýšľa nad tým, z akého dôvodu boli pozorované, respektíve vyobrazované predmety stvárnené práve vo zvolenom zoskupení. Pri zamyslení nad možnosťami interpretácie trompe-l'œil zátiší skonštatovala Susan Siegfried, že hľadanie kľúča k tomuto problému nemusí mať vôbec zdarný záver. A to nie kvôli tomu, že by ho jeho autor natoľko rafinovane zašifroval, ale skôr preto, lebo diela na spôsob quodlibetu vôbec nemusia mať žiaden skrytý, vyšší význam, obsah či prešpekulovanú syntax. Toto je takzvaný háčik quodlibetu. V Uhorsku bol jedinou známou osobnosťou na poli výtvarného umenia v období baroka, ktorý sa venoval trompe-l'œil a quodlibetovej malbe, práve spomínaný Elias Mögel. Poznanie jeho života, života autora, ktorý po sebe zanechal len zo pár desiatok známych diel, ten je nateraz tajomstvom. Rovnako ako spôsob nadobudnutia jeho maliarských zručností. Nepoznáme ani len rok narodenia či krajinu pôvodu Eliasa Mögela.
V Bratislave sa s jeho menom stretáme najskôr v roku 1751, z ktorého pretrval záznam o jeho sobáši. A svedkom uzavretia manželstva s Rozáliou Rajchardovou bol aj člen bratislavskej maliarskej rodiny Anton Rosier. Podľa skorších výskumov mojej predchodkyne Anny Petrovej Pleskotovej sa Elias Megel v Bratislave spomínal ešte v rokoch 1763 s bydliskom na dnešnej Kozej ulici a o 2 roky neskôr bol uvedený ako podnájomník vinohradníka na dnešnej Zochovej ulici v Bratislave. Ďalšie záznamy o pobyte v Bratislave Eliasa Megela pochádzajú z rokov 77 a nakoniec 25. júna 1779, kedy bol spísaný jeho testament. A podľa tohto dokumentu možno dedukovať približný rok umelcovej smrti, pretože ten testament bol otvorený 12. júna 1786, takže predpokladáme, že maliar zomrel okolo 86. roku. Archivália je na nešťastie skúpa na informácie o jeho pôvode a nenájdeme v nej ani len poznámku o testátorovom veku v čase písania dokumentu. V bratislavských matrikách nenachádzame zápis o jeho úmrtí a preto sa možno domnievať, že umelec zomrel na inom mieste. V súčasnosti sa v otázke Megelovho pôvodu prikláňame skôr k predpokladu, že nepochádzal z Uhorska. Zodpovedanie tejto otázky je dôležité najmä pre stanovenie umelcovho školenia. Doteraz neboli nájdené žiadne informácie o tom, že by Megel študoval na Akadémii výtvarných umení vo Viedni. Staršie stotožnenie umelca so Švajčiarom Wilhelmom Egelem, respektíve Eblem, bolo už tiež dávnejšie vyvrátené. Pravdepodobnejšia je však teória o školení Megela vo Švajčiarsku u Johanna Kaspara Fesliho. A tu treba ešte povedať, že od roku 65 pôsobil v Bratislave Johann Rudolf Fesli. To bol syn Kaspara Fesliho, ktorý bol činný ako grafik a maliar. 6 rokov po jeho usadení sa v Bratislave usídlil aj žiak staršieho Fesliho, budúci krajinár Johann Jakob Mayer. Doteraz však neexistuje žiadna známa zmienka o interakcii spomínaných 3 Švajčiarov s Eliasom Megelom. A je to taká úloha do budúcna na archívny výskum v tejto veci. To, na čo sa teraz pozeráme, je vôbec najstaršou známou a datovateľnou realizáciou Megela. Je to zátišie Trompe-l'œil z Almarov, ktoré bolo dedikované biskupovi Pavlovi Forgáčovi. Obraz je nesignovaný, má, ako vidíme, štvorcový formát a je autorovým vôbec najrozmernejším iluzionistickým dielom a jedinou jeho známou realizáciou zátišia skriňového typu. To je opäť samostatný typ zátišia v tej širokej taxonómii. Autorstvo tohto obrazu vôbec nebolo v literatúre zo začiatku jednoznačné. Najskôr sa moji predchodcovia prikláňali k spomínanému Štefanovi Izbigimu, a to aj napriek evidentnej absencii pedantnosti tohto košického umelca v prevedení textúr a prírodnín. A až neskôr bolo toto zátišie presvedčivo pripísané Megelovi Annou Petrovou Pleskotovou na základe formálnej analýzy, proveniencie a tiež písomnej dedikácie. Silným argumentom pre atribúciu je asociácia umelca s ďalšími dielami Forgáčovej obrazovej kolekcie. Megel na biskupovú objednávku totiž vytvoril z dodnes zachovaných diel napríklad obrazy s podobizňou Salvatora Mundi, svätého Jakuba, svätého Pavla a všetky 3 s identickými rozmermi.
Vzhľadom na známe prípady biskupovho mecenášstva sa tiež naskytá hypotéza, že Mégelov príchod do Uhorska podnietili práve tieto forgáčové objednávky. Skriňové zátišie je radené do námetovej skupiny tzv. Kleinodienschränke, čo sú zároveň názvy pre skrine určené pre účely uschovania a prezentácie vzácnych zberateľských predmetov. Autor zátišia zvolil ortogonálnu kompozíciu, pracujúcu s kolmým pohľadom na pootvorenú skriňu, ktorá, ako vidíme, je plná cenných alebo pre objednávateľa aspoň sentimentálnych predmetov veľmi rôzneho druhu. Na obraze totiž nachádzame jednak sakrálne orientované predmety, ako je liturgický kalích, medailón s anielom a drahými kameňmi osadený kríž na reťazke. A zvyšné objekty, ktoré pozorujeme, patria do oblasti sekulárneho života. Tam nájdeme nožnice, viacero kľúčov, porcelánový a kovový riad, rôzne nádoby a dvojicu grafík s profánnymi žánrovými portrétmi chlapca s klobúkom a starca s knihou. Mierka, ktorú Mégel pri maľbe diela aplikoval, svedčí o tom, že sa chcel priblížiť reálnej veľkosti zobrazených objektov, hoci s úplnou exaktnosťou zasa nepracoval. Rozmery namaľovaných grafických listov totiž nemajú zhodujúcu sa veľkosť s nájdenými výtlačkami a navyše sa zdá, že maliar si podľa kompozičných potrieb upravil aj veľkostný pomer medzi týmito dvoma namaľovanými prácami. Dodržanie maľby predmetov v ich kompletnej a v ich prakticky v úvodzovkách životnej, tej reálnej veľkosti je bez zdanlivého orezania rámov. To je jedna zo základných zaužívaných zásad koncipovania trompe-l'œil obrazov, ktorú Mégel evidentne ovládal. Tento postup má za následok zdanlivý prienik do sveta pozorovateľa, ktorý pozoruje otvorenú skriňu s cennosťami a s jedlom. Druhou uplatnenou zaužívanou zásadou v trompe-l'œil maľbe je ortogonálna kolmá kompozícia, ktorá využíva rovnobežné a kolmé línie na obrazový rám, s ktorým tieto linky komunikujú ako s hranicou medzi skutočným svetom a medzi zjavovaným svetom. Vzhľadom na známu provenienciu možno usudzovať, že Forgáčovi patrila aj samotná vyobrazená skriňa, vrátane jej obsahu. V roku 1759 spísal kráľovský radca Anton Hrabovský inventár mobiliáru paláca vo Váci a jednotlivé predmety boli vytriedené podľa miestnosti, ku ktorej prislúchali. Mimo náboženských predmetov boli v rámci maliarských diel prítomné aj sekulárne témy, ako vojenské scény či krajinomaľba. A práve 15. izba druhého podlažia vo Váci mala byť podľa archiválie zaopatrená obrazom, ktorý znázorňuje rôzne predmety. A s veľkou pravdepodobnosťou je to práve tento Mégelov obraz. Taktiež v tomto inventári nachádzame aj položku, ktorá môže zodpovedať práve aj vyobrazenej skrini. A v tomto inventári okrem iného nachádzame aj predmety ako strieborný pohár, kanvicu na kávu, zlatý kalích s drahými kameňmi, ktoré práve tiež nachádzame v tomto vyobrazenom zátiši. Ďalej sa tiež spomína zlatá reťazka s diamantovo-rubinovým krížikom, hodinky, krabička s polodrahokamami, český porcelán, nádobka na čokoládu a ďalšie predmety, ktoré vlastne si môžeme teoreticky spojiť s touto trompe-l'œil maľbou.
rytinu s námetom grafického listu, ktorý vyobrazuje starca, ktorú vlastne taktiež nachádzame v inventári, vieme spojiť s reprodukciou kresby Giovanniho Battistu Piacetu, od ktorého pochádza aj predloha k druhej zachytenej grafike s chlapcom, pútnikom alebo pastierom. Piacetové prototypy graficky reprodukovali Franz Xaver Jungwirth a Johann Lorenz Haidt. Následne bola Jungwirthova grafika vydaná roku 1753 a Haidova niekedy medzi rokmi 1720 a 1750. A práve vďaka časovému zaradeniu grafík mohol byť vytýčený aj krajný rok vzniku tohto obrazu. Veľmi cennou súčasťou diela, ktorá umožňuje poznanie jeho pôvodného recipienta, je aj dedikačný text, ktorý tu máme prepísaný, ktorý sa nachádza vlastne v spodnej časti obrazovej plochy. A na jeho základe možno datáciu maľby ešte viac upresniť, a to pred rok 1757, kedy bol Forgáč menovaný za biskupa Vácu. V liste totiž objavujeme dedikáciu grófovi Pavlovi Forgáčovi ešte ako varadinskému biskupovi. S typom skriňového, respektíve regálového zátišia so zberateľskými predmetmi sa stretáme aj v tvorbe nemeckého umelca Johanna Georga Hinza či nemecko-talianskeho maliara Dominika Remsa. Tým zátiší, ktoré výtvarne spracúvali, rovnako ako tomu je u predmetného Megelovho diela, sprostredkúva divákom skupinu veľmi rozmanitých predmetov, ktoré majú množstvo rôznorodých asociácií. Často pritom nejde o prezentáciu nejakej homogénnej zbierky, ale o skupinu predmetov s rôznorodým charakterom a s rozmanitou hodnotou. Keď uvažujeme nad skladbou predmetov vo Forgáčovej skrini, ich zoskupenie pripomína skôr nekoherentnú kumuláciu predmetov, medzi ktorými nachádzame religiózne klenoty, profánne grafické listy, kuchynské náčinie a ďalej ďalšie predmety triviálneho charakteru, ako sú kľúče, ruže, ovocie. Týmto svojím zoskupením toto dielo evokuje skôr quodlibetové maľby, než Remsové obrazové reprezentácie malých kabinetov kurióznych a vzácnych nálezov či výtvorov. Prípady maliarskej interpretácie grafických listov, ktoré reprodukujú Piacetové kresby, neboli v Megelovej tvorbe ani zďaleka obmedzené na zátišie s Forgáčovou Almarou. Megel pracoval s reprodukciami kresieb talianskeho majstra naprieč celou svojou kariérou. Tieto mu poslúžili nielen pri vytváraní trompe-l'œil obrazov, ale svoj repertoár grafík neváhal použiť ani u regulérnych vyobrazení svetcov. Dobrým prípadom je už spomenutý Salvador Mundi, realizovaný aj ako samostatné vyobrazenie svetca v minimálne dvoch verziách podľa rytiny Marka Piteriho a tiež ako súčasť votívneho quodlibetu s podobizňou svätej Barbory. Na tomto zátiši je táto grafika vlastne v pravej hornej časti. Spoločne so svojím pendantom, ktorý obsahuje postavu svätého Filipa, patrí táto dvojica z Váckeho biskupského paláca k vôbec najkvalitnejším Megelovým prácam. Pri svätom Filipovi si umelec dopomohol reprodukciou Piacetovej kresby opäť z ruky Piteriho. Medzi ďalšie kvalitné Megelové práce patrí aj tento trompe-l'œil obraz s rytinou svätého Tadeáša, tentokrát zo súkromnej zbierky.
A v tomto prípade sa nám okrem Peteriho prototypu zachovala dokonca aj piacetová kresbová predloha. Zaujímavým faktom je, že v skutočnosti ide o umelcov autoportrét, ktorý je vo svojej pôvodnej verzii oprostený od religióznych atribútov. Mohol Megel túto okolnosť poznať a vyjadriť tak poctu umelcovi, ktorého štúdie cieľene vyhľadával a maliarsky interpretoval. To je otázka. A ďalším celkom známym dielom je maľovaná podobizeň mladíka s lupou, ktorá opäť vychádza zo znalostí, respektíve možného vlastnenia grafík Johanna Lorenza Hajda, korešpondujúceho s autorovým vyhľadávaním a zbieraním piacetových štúdií. Rovnakú piacetovú kresbu reprodukoval síce aj Jungwirth, ale oproti tej Hajdovej je zrkadlovo prevrátená a využíva rozdielne tieňovanie textilných záhybov. Meglova signatúra priamo pod matricou grafického listu s podobizňou mladého muža môže budiť dojem autoportrétu. Presne tejto pochybnej interpretácie sa v minulosti dopustili aj moji predchodcovia. Paradoxne v knihe venovanej obrazom klamu. Ale čo, ak autor v tejto piacetovej kresbe videl samého seba? Obraz totiž evokuje muža, ktorý má zmysel pre detail, ktorý je veľmi dôležitý práve pri maľbách daného žánru a ktorý si pohľadom premeriava samotného diváka. Fenomén prekvapenia, s ktorým obraz pracuje spoločne s komentovaním charakteristík výtvarného média, mechanických vlastností, ako je krčivosť a krehkosť média a podložky, robia z tohto diela metaobraz v zmysle postulátov Viktora Jeronima Stojčicu. Výnimočnými v rámci Megelovej tvorby sú aj jeho práce, ktoré nachádzame v rukopise šopronského básnika Györgyho Ferdinanda Pámera. Tento pamätník vyčnieva v kontexte uhorských diel tohto druhu nie len ako cenná zbierka informácií, ale aj výtvarných diel. Odhliadnúc totiž od veršov, ktoré Pámer venoval okrem iného aj konkrétnym zástupcom uhorskej umeleckej scény, nachádzame v manuskripte aj prilepené grafické listy, či dokonca malé olejomaľby. Pámerov rukopis sa dnes síce nezachoval v kompletnom stave, no stránky venované Eliasovi Megelovi pretrvali do súčasnosti. Súveršie chváliace umelca si neodpustilo dobovo atraktívnu paralelu, už spomínanú, o hrozne a oklamaných vtákoch, derivovanú z mýtu o Zeuxidovi a Parhasiovi. Pámer vo svojich riadkoch ďalej uvádza, že Megel predviedol ešte väčšiu silu, ešte väčšie schopnosti, než sú pertraktované v tomto príbehu, pretože Megel mal byť údajne schopný oklamať tesárov a výrobcov nábytku, nadväzujúc opäť na Platónom podaný príbeh. Tentokrát vlastne tento Megel opäť rovnako ako Parhasius oklamal človeka. Šopronský básnik tým metaforicky vyjadril obdiv voči umelcovým obrazom klamu, ktoré sú schopné presvedčivo napodobiť textúru rezaného dreva, na čom si ten Megel zakladal. V Pámerovom pamätníku sa okrem umelcovi dedikovaného textu dodnes nachádza prekvapivo aj prilepená dvojica jeho malých malieb, ktoré vidíme na reprodukciách. Autor si tentokrát zvolil intimne pôsobiace motívy tlejúcich uhlíkov a sviečky, ktoré osvetľujú hlavné postavy obrazov.
Špecifikom tejto dvojice je stvárnenie figurálnych podobizní ako imitovaných malieb na plátnach, rozdielne voči neskorším autorovým Quodlibetom, kde uprednostnil maľovanú nápodobu grafických listov technikou Angrisile. Na jednom z Palmerových diel nachádzame namaľované klincami napnuté plátno s podobizňou malého chlapca s mliečnikom naplneným rožeravými uhlíkmi. Na iluzívne plátno bol založený v rohu prehnutý grafický list alebo kresba na papieri s portrétom mladého muža a so signatúrou Eliasa Megela. Vzhľadom na predpokladaný osobný charakter diel tu možno vysloviť hypotézu, že ide práve o portrét samotného Megla. Autoportrét by ho v pamätníku zväčšnil popri ukážke jeho typických prác a Palmerovom súverší. Samozrejme, to pod podmienkou, že sa pri tejto domnienke nedopúšťame analogickej chyby, akej sa dopustil predchádzajúci bádateľ, ktorého splietlo Megelovo meno uvedené pod podobizňou mladíka s lupou. A ako je u umelca zvykom, pozadím výjavu a zároveň iluzívnym podkladom, na ktorý bolo upevnené plátno s chlapcom a list s portrétom, sú namaľované rezané drevené dosky so starostlivo zachytenou štruktúrou a defektmi dreva. Párový výjav zasa na iluzívnom čiarkovanom podklade, pravdepodobne tapete, vyobrazuje opäť klincami prichytené plátno. Avšak tento raz podobizňou malého dievčaťa, ktoré si sviečkou zapaľuje žeravý uhlík. Teda žeravým uhlíkom si zapaľuje sviečku. Megelové pendanty sa opierajú o špeciálny námetový typus barokovej, tenebróznej žánrovej maľby, ktorý vyobrazuje postavy osvetľované spravidla z jediného zdroja, tlmeného teplého svetla, sviečkou alebo žeravými uhlíkmi. S týmto druhom svetelného pôsobenia experimentoval už Caravaggio a jeho početní nasledovníci. V prvej polovici 17. storočia inšpiroval jeho odkaz Gerarda van Honthorsta, kvôli jeho tvorbe inak prezývaného aj Gerardo de Lenotti. Od neho sa zachoval analogický námet k Meglovej maľbe dievčiny s uhlíkom a sviečkou, ktorý tu vidíme reprodukovaný. Konkrétne predlohy týchto Meglových párových malieb však nepoznáme. Je tiež treba pripomenúť ich značnú podobu s dielami nizozemských maliarov zo skupiny Leitze Finskilders a špecialistov na daný druh žánrového maliarstva. Hlavne Gottfrieda Schalkena a jeho učiteľa, ktorým bol Gerrit Dou. Súvis Meglových diel so Schalkenom možno demonštrovať na príklade žánrovej maľby spodobujúcej chlapca so žeravými uhlíkmi zo súkromnej zbierky. A toto dielo pracuje vlastne s rovnakou témou a uplatňuje rovnakú kompozíciu. Tvorba Schalkena a Daua bola graficky reprodukovaná, a to aj v prvej polovici 18. storočia, kedy sa diela maliarov z okruhu Schalkena a Daua dočkali od súdobých európskych zberateľov výrazného dopytu a relatívne vysokých cien. Od začiatku 18. storočia boli medzi zberateľmi znovu populárne aj scény osvetľované plameňom sviečky. Ritci ako napríklad Nicolas Vercollier a Louis de Moni to dokázali veľmi chytro využiť a riteckým reprodukovaním daných námetov vytvorili miesto na trhu pre svoje vlastné maliarské diela, ktoré tieto námety apropriujú. Zberateľom umenia týmto vlastne pripomenuli staršiu nizozemskú tradíciu maliarstva 17. storočia, hoci vo vlastnej tvorbe aktualizovanú
a v súlade s vkusom súdobých recipientov. Skôr výnimočným prípadom Quodlibetu, ktorý zároveň funguje ako portrét dôležitej osobnosti, je toto zátišie s ružencom a grafickým portrétom biskupa Karola Esterházyho a vlastne podobizne rôznych neznámych tvári, náboženských postav alebo žánrovo orientovaných reprodukovaných kresieb, zapracovaných do maliarských kompozícií ako iluzórne grafické listy. Tie boli nevyhnutnou súčasťou Meglových uvádzaných zátiší. Výnimkou je zmieňovaná podobizeň biskupa a mecenáša Karola Esterházyho. Mimo tohto diela sa totiž vlastne nestretáme s reprodukovaním portrétov osobností u Megela. V rámci Quodlibetov, v rámci týchto trompe-l'œil zátiší. Centrálnym výjavom diela je kolorovaný grafický list s portrétom, ktorý je prilepený červeným pečatným voskom na drevenú dosku, ako to mal Megel a jeho predchodcovia vo zvyku. Veľmi striedno pôsobiace zátišie zrejme odkazuje na tiež veľmi striedny spôsob života vyobrazeného biskupa. Zachovala sa nám inak aj korešpondencia, ktorá toto puritánske zmýšľanie biskupa celkom vlastne tak sugestívne ilustruje. Totižto Jánovi Farkášovi, vedúcemu biskupského stavebného úradu, napísal vo februári 1785 na železné dekorácie jednej z brán, citujem, na čo plytvať toľkým železom. Kvalitatívna úroveň maľby nie je vysoká a dnes ju navyše ešte viac degraduje zlý stav zachovania diela. Evidentné je to aj pri jej porovnaní s Meďritinou Antona Tischlera, ktorá autorovi poslúžila ako vzor biskupovho portrétu. Megel sa rozhodol pôvodnú kompozíciu grafického listu zredukovať odstránením spodnej časti výjavu so stolovým zátiším, čo obrazu pridalo na ešte výraznejšej strohosti. Napriek tomu, že som pred chvíľou operoval s hypotézou, že táto strohosť môže súvisieť s puritánskym svetonázorom Karola Esterházyho, nenachádzame pre ňu priamu oporu vo forme poznania zadávateľa obrazu. Nevedno, či si obraz objednával sám biskup alebo vzišiel zo záujmu iného zadávateľa. Mohol byť darom pre biskupa, prípadne si ho mohol objednať niekto z jeho rodiny. A z tých posledných diel, ktoré si predstavíme, je táto dvojica zátiší z Krásnej hôrky, respektíve z Betliara, ktorá môže nasvedčovať, že Megel bol činný aj mimo Bratislavy. Obrazy, ktorých predchádzajúca proveniencia stále ostáva záhadou, nenesú žiadnu signatúru, opäť ide o umelecko-historické atribúcie. Bitka Kartárov, čo je ten horný reprodukovaný výjav, zachytáva prostredníctvom čierno-bieleho grafického listu takú scénu nevraživosti medzi dvoma gamblermi. A tretia postava plní úlohu prostredníka, ktorý sa snaží zachrániť hráča naľavo pred jeho nahnevaným oponentom, ozbrojeným nožmi. Za list s rytinou umiestnil autor trojicu hracích kariet, upozorňujúcich na pôvod sporu a zároveň slúžiacich ako atribút postav, vďaka ktorému dokáže divák pri čítaní diela jednoduchšie zaradiť stvárnený konflikt do kontextu. Pendant tohto diela má totožné rozmery a stvárňuje opäť taký krčmový výjav. Tentokrát sa maliar rozhodol stvárniť dvoch fajčiarov a muža popíjajúceho alkohol.
A chlap vľavo drží voľne v ruke pištoľ, pričom si obzerá dlhú fajku svojho prisediaceho, nosiaceho za pásom nôž. A za iluzívny grafický list vložil autor diela cviker, upevnený pečatným voskom tentokrát. Autorstvo predloh namaľovaných grafických listov je zatiaľ neznáme. Typologicky sa oba námety a ich kompozície viažu k dielam Adriana Bouverta a Jana Molenára, ktoré boli aj ritecky reprodukované. Najbližšiu stopu pri pátraní po predlohe na druhej práce nachádzame v obrazových kolekciách múzea Červený kameň. Ich súčasťou je totiž anonymná, dnes značne poškodená maľba, ktorá je známa tiež ako fajčiari fajok, ktorá zobrazuje totožný námet i kompozíciu, avšak v celkovo menšom formáte. V tomto prípade ale už nejde o imitáciu grafického listu, ale o farebnú olejomaľbu, ktorej autorom bol zrejme sám Megel. Nie je pritom vylúčené, že ide o prípravnú prácu predchádzajúcu krásnohorskému obrazu. Na základe formálnej stránky, najmä tvárových rysov, možno uvažovať v prípade krčmového výjavu opäť aj o východiskových kreslených prototypoch z roky Giovanniho Battistu Piacetu. Túto podobnosť možno demonštrovať na príklade vlastne grafického listu zo súkromnej zbierky znázorňujúceho dvoch chlapcov, menšieho s píšťalkou a staršieho, ktorý sa opiera o rukoveď meča. Moji predchodcovia pripísali Meglovi aj ďalšie obrazy z Krásnej hôrky, konkrétne skupinu žánrových portrétov, ktorých kvalita je značne rôznorodá a ktoré v niektorých prípadoch pôsobia skôr ako karikatúry. Na výtvarnom výraze dielam značne ubral stav ich zachovania a reštaurátorské zásahy z obdobia totality, najmä voskovo-živičná rentoaláž, ktorá tie diela vlastne značne poškodila. Je to vlastne už obsoletná reštaurátorská metóda, inak ešte stále dnes zaužívaná, bohužiaľ, ktorá môže za spriehľadnenie niektorých lazúrnych maliarských efektov. Reprezentatívnejšou ukážkou umelcovej žánrovej tvorby je reprodukovaný starý učenec v pracovni z dieru. Pomer Meglom uplatňovaných námetových tém svedčí dnes zdanlivo v prospech zátišia ako jeho primárneho umeleckého záujmu. Toto konštatovanie však môže mať ďaleko od pravdy, dnes skresľovanej slabou znalosťou celkovej umeleckej produkcie tohto maliara. Jeho veľmi vyhranená výtvarná poloha v rámci zátišnej produkcie, ktorá v Uhorsku nemala žiadneho známeho konkurenta, je totiž identifikovateľná oveľa ľahšie než zvyšná ostatná časť jeho tvorby. Umelci kráľovského Uhorska ani v 18. storočí zjednoteného Uhorska sa nedokázali uživiť ako vyhranení špecialisti na maľby zátiší. Spravidla prijímali rôznorodé umelecké i remeselné práce. Geograficky bola produkcia zátiší spätá primárne s územím dnešného Slovenska, s Košicami, s Prešovom, Bratislavou a šľachtickými sídlami, ako bol kaštieľ vo Svetom Antone. Z výtvarníkov pochádzajúcich z tohto územia sa však dokázali s témer absolútnym výtvarným záujmom venovať maľbe zátiší a zvierat iba v Anglicku pôsobiaci Jakob Bogdáni a Tobias Stranover, zamestnávaný aj prestížnou klientelou z radou vysokej šľachty. Obaja však boli činní aj v agrikultúrnej sfére, z ktorej mali dodatočný profit. Doterajší stav poznania nasvedčuje, že pre komplexné pochopenie fenoménu historickej produkcie takýchto vizuálnych záznamov
je potrebné ešte hĺbšie poznanie sociálnych a ekonomických súvislostí. A to je vlastne z mojej strany všetko. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem vám tiež za účasť, za to, že ste si prišli túto prednášku vypočuť a v prípade, ak máte nejaké otázky, tak budem rád. Ďakujem.